Čaute ľudia, dneska ideme hrať Roblox a vidíte, jak všetkých týpkov tuto rozbijem jednou ráno. Akože už jeden má 10 kg, ale tak to mi nič nezabraní. Tak nič. Potrebujem sa dostať. Je tam hore. Keď si myslíte, že som tamto dobrý, tak mi dajte like a odber, lebo máme dneska 60 odberateľov a potom som natáčala ešte Scary Teacher, ináč keď sa vám páči, tak môžete mi aj tam dať like alebo odber, to je to jedno. Tak ideme na väžu a idem vám ukázať, jak sa to robí. Tam hore zostaneme, vysnajpíme trošku typko, hodíme 3 turety tam dole. To by si chcel niekedy zahrať so mnou, tak by som za to potreboval podplatok. Iba 1 milión v Pet Simulatore, pretože akože máme tam jedného huge. To môžete vidieť hneď tuto vedľa, práve predávam. Čiže bol by som rád, keby ste si to so mnou chceli zahrať. A ako hovorím, tak mohli by ste mi tam nahodiť voľaké geny. No tak ideme sa na to sústrediť, ináč som po chorobe. Práve je 9 hodín večer. Zajtra by som chcel do obeda natočiť jedno video. Kamo, ale tí typci sa nedajú, oni sú silní akože. No síce, ja vám tu teraz rozprávam do videa. Minulú hru na tejto mape som mal, že 200 kg. Práve teraz tiež veľa čo robím, čiže idem na to. Je aj prvá šota, ktorú som netrafil. Tak to je zlé. To je zlé. Čo je? Zdrháme rýchlo. Dáme sa tú turutu. Kúpime si tohto. Kúpime si radar. Tureta tam není. Oni majú iba zabudnúť. Počuje? Povedz mi, čo je to za bug. Povedz, je tam ten bug, no. Tureta už si zabíja. Poď. Dobre. Teraz to začína tryhardiť, lebo ďalšia tureta. Máme 2. Nie. Ja to chcem spraviť tak. Ale akože ani to nemusí. Musím znižiť to. Ja som sa zlákol. No dobre. Idem tryhardiť aj bez tureť, na čo sú mi turety. Aha, na toto. Tak nič. Tak, kamo, my sme tretí. Kamo. To sa musí zlepšiť, lebo akože tretí nemôže byť nikdy. Ja sa
som vždycky buď prvý alebo druhý, ale tak akože niekedy som aj tretí. Tak ja ťa nesnášam. Ja môžem odtiaľ to snajpiť typku, ale aj netrafím. Tak trafím. Kamo, ja neznášam to typka. Ale aha. Utekaj, Miško. To bol Miško. Jak ste mali počuť. Hej, ty bodák. Poťour. A v komentároch ma môžete ohodnotiť, aký podľa vás som, ale podľa mňa som teraz akože medzi tými horšími, lebo že kúkajte. Kamo, prečo? Tak, revenge. Musíme sa rýchlo dostať na tú väžu. Dobre, nechcem. Musíme sa tam dostať. Tak, ty si dobrá, no? Tak poď. Musím sa tam dostať. Nukleárka. Tak ja na to kašlem. Tak nič. Dobre, som blízko. Poď. Sice podľa mňa tam je ten typek, ktorý to má. Podľa mňa tam, lebo všetko má 95 kg. Ale jak? Ja som tretí. Musím byť tretí. Musím byť minimálne tretí. Štvrtý, keď budem, tak ja sa neznášam. Tak, ty poď. Poď. Musím ho zabiť. Poď, no dobre. Aspoň tretí. Ja už potom ospravedlňujem sa, že mám taký zlý hlas. To mám preto, lebo som bol teraz chorý, som po chorobe. Aj som spravil jedno video predtým niekedy, neviem, nepamätám presne. Tak toto je... toto. Snajperka, to sa mi hodí. Tak tohle sa mi páči. Aj toto. Hej, kamo. To je veľký luxus. Ja aj tak toto už neviem. No dobre, ale dobre je to. Toto už vôbec není. Kamo, oni budú mať veľký náskok, keď to teda otvorím. Ale chcem to spraviť pre vás, aby ste videli, že aký je toto opening. Že by sa vám toto vec neoplatilo. Čiže asi tak. A ešte si dáme túto hru a skončím. A možno, keď za 3 mesiace dokopy, voľako do apríla, keď budeme mať 100 odberateľov, spravím mega veľký špeciál. Bude hodinový. A keby mi išlo, tak spravím akože veľký stream, ale tak to neviem, lebo veľakrát sa mi to nepodarí. Ešte som ani nestreamoval, čiže píšte do komentárov, jak sa to robí.
ešte som ja aspoň trochu na hry. To kde je? On má to isté, čo ja. To už nemá. Hej kámo, ja som bola ako pozadu. Tak. Kámo, kde bol? On bol? Zabite ho. Ved. Umrem. Teď Joko, hlavička. Kámo. Ježiš, keď chcete, tak napíšte do komentárov a že môžeme si spraviť rodinu kola a budem robiť shorty po každých 10 koloch, že musíte do komentárov napísať kola a ja vás akože započítam do kola, akože kofola, chápete? Tak pod mojím pod mojou profilovkou budete mať že kola a tam budete mať číslo, koľko je nás. Ja som tam prvý, čiže takto začneme. Dobre. Klid. Typek. Klid. Kadet. Typek dead. Hej, chalani a babi, ja som strašne podľa mňa som dobrý v tejto hre. Niekedy zomrem a niekedy proste otváram česky. Tak nič. Kamo. Dobre. Nie. A to ma aj tak zabije. Ja som ho mohla rýchlo zabiť, kámo. OK. Tu je niekto 300%. On mňa obral. Počkajte, musím si niečo spraviť pri simulátore. Ja som práve hral simulátor, čiže kamo, nejaký dobrý snajper. To hovorí na zo srandy. Tak kúkajte na mňa, 2 kg, 3 kg.
No tak 3 kg akože nie až tak. 1, 2, zozadu. Boli 3. Kámo, to ozaj musíte dať nukleárku zas. Prečo? Je to aj ten dá. No kde? Počítam. 1, 2, 3. On ma zabil, kámo, ale on je dobrý. Dobrá, ale ty pek ešte lepší. Zabil. Nie, čo ti? To čo je? OK, akože 16 minútové video, to je už dosť, čiže tak čaute ľudia, končím teda. A keď dáte do 24 hodín aspoň 2 lajky, tak ešte so mnou, čiže 1, tak dneska, alebo zajtra teda, vlastne zajtra natočím 3 videá. 3, áno. Ešte nakoniec otvoríme túto. A čo tam je? OK. A práve teraz by som išiel s tou snajperkou. Tak čaute ľudia, končím.